Som predseda Slovenskej národnej strany. Zaujíma ma Slovák a občan Slovenska. Zaujímajú ma Rusíni, Maďari, Rómovia, čo tu žijú. Chcem, aby najlepšie bolo Slovákom. Nech si robí každý, čo chce. A keď budem mať z Ruska lacný plyn a ropu, budem hlúpy, keď to nekúpim. Keď budem mať z Ameriky dobrý iPhone, budem hlúpy, keď to nekúpim. Nech si je to najlepšie tu, veď buďme trošku sebci aj pre náš štát. Vy si myslíte, že my zaujímame Rusov alebo Američanov? My nezaujímame nikoho. My sa len stále hráme na niečo, že ideme riešiť svetové veci. No koho zaujíma nejaký slovenský názor na Ukrajine pri tom konflikte? Keď si nesadne Biden s Putinom, tak sa to nikdy nevyrieši. A ten Zelenský jednoducho je len nástrojom na to, čo potrebujú veľké veľmoci. Ja vidím stagnujúcu ekonomiku, vidím zadlžovanie Slovenska o 20%, vidím poskokov, ktorých tu máme na čele štátu, nekompetentných ministrov a chcem ponúknuť riešenie tomuto národu minimálne na úrovni správania Poľska alebo Maďarska, lebo keby nebol Viktor Orbán, tak Slovnaft už teraz pomaly zatvárame, pretože miesto toho, aby sme hájili slovenské záujmy, my sa tu ideme rozprávať o veciach, ktoré nevieme ovplyvniť. Ukrajina a Rusko si to musí vyriešiť a Boh varuj, ak sa toto rozšíri kvôli nejakým našim iniciatívam na naše územie, potom budeme lutovať a už nebude krok naspäť.